Dnes zasadal mestský krízový štáb. Informácie aktuálne sú takéto. Máme v okrese tretí prípad, ktorý je mimo Skalice, je v domácej liečbe a ostatní ľudia okolo neho sú v karanténe. Chcem veľmi pekne poďakovať Skaličanom, že dodržiavajú pokyny, ktoré sú určené od hygienika, od úradu vlády aj od ministerstva zdravotníctva. Situáciu v meste máme pod kontrolou. Pripravujeme sa na krízové centrum v prípade, že by pracovníkov sme museli izolovať. Na tomto momentálne intenzívne pracujeme. Začali sme nosiť rúško, ale je treba pripomenúť, že o rúška sa treba aj starať podľa toho, aké používate. Pokiaľ máte látkové, každý deň oprať, prežehliť. Veľmi dôležité. Pokiaľ máte takéto chirurgické, jak mám ja, tak naozaj, pokiaľ by ste v ňom chceli byť celý deň, tak použijete až 3 rúška. Najviac vydrží tie 4 hodiny. Potom sú rôzne typy respirátorov, ktoré sú jednorázové. To znamená, že môžete ich používať iba jedenkrát. Pre občanov, ktorí sa voľne pohybujú po meste, je najefektívnejšie vlastne to látkové rúško, ktoré môže ošetrovať práve tým praním a žehlením. Ochrannou pomockou sú štíty, ale ja osobne si myslím, že štíty sú určené hlavne pre tých, ktorí buď pracujú v nemocnici alebo v zdravotníctve, alebo potom pre hasičov, policajtov, ktorí teda idú priamo do toho ohniska tej nákazy. To by malo byť tento okruh ľudí, ktorí by mali pracovať v štítoch. Chcel by som poďakovať všetkým Skaličanom, ktorí dodržiavajú nariadenia ohľadom nosenia rúšok, ohľadom hygieny pri nákupných strediskách. Ešte by som chcel vyzvať, aby aj v prírode dodržiavali dané odstupy, aby sa nezlukovali vo väčších počtoch na jednom mieste, lebo aj toto je veľmi dôležité. Bezpečnostná situácia v meste Skalica je dobrá, snažíme sa ju udržať v zaužívaných medziach, aby občania sa cítili bezpečne. Aj keď dostávame informácie o tom, ako budeme sa chovať cez Veľkú noc, chcem vás dopredu pripraviť na to, že pohyb medzi okresmi občanov nie je veľmi doporučený. To znamená, že cesta do práce, maximálne doma, ani nenavštevovať stále seniorov, toto stále platí a chcem, aby sme si to dopredu uvedomili. Chcem zároveň skutočne poďakovať. Táto doba nám možno praje k tomu, že viac sa chováme k sebe milšie, že máme na seba čas.